Hvezdáreň a planetárium Milana Rastislava Štefánika v Lehovci po mnohých rokoch privítalo doktora Jiřího Grygara. V každém případě si velice vážím toho, že Hlohovec je vlastně takovým centrem. Vzpomínám na vlastně zakladatele, na doktora Čereho, který to vlastně tady zařídil a velice jsem mu obdivoval, protože on vlastně byl chemik a přitom teda také astronom. Pán doktor dnes nebude rozprávať priamo o astronómii, ale bude rozprávať o jednom z velikánov, dovolím si povedať, našich československých dejín, doktorom Milanom Rastislavom Štefánikom. Na prednáške s názvom Po stopách generála Milana Rastislava Štefánika rozprával nielen o jeho živote a úspechoch, ale aj o vlastných výpravách e-bicykla. O Štefánikovi sa samozrejme napsalo velice mnoho, a vlastně v současné době už máme velmi dobré reference, co všechno on udělal. Pán Grygar k nám dnes prišiel preto, pretože ako sme počuli aj dnes v jeho prednáške, tak je dlhoročnou, dokonca dlho 10-ročnou súčasťou podujatia e-bicykel, kedy astronómovia, ktorí sú zároveň cyklisti, chodia a jazdia po hvezdárniach a planetáriach v Česku a Slovensku. Pán doktor Grygar je neodmysliteľnou súčasťou tohto podujatia, takže keď nás e-bicyklisti oslovili, že by sa radi priviezli aj na našu hvezdáreň, oni prídu zajtra, tak sme s mimoriadnou radosťou privítali s nimi aj pána Grygara. Pán doktor Grygar je kapacita v popularizácii astronómie, ktorá sa nedá takmer ani opísať slovami. Je to priam až neuveriteľné, čo všetko vo svojom živote dosiahol. Prednáška ma určite zaujala a Štefánika samozrejme poznám ako Slováka, ako politika, astronóma. Ale určite som sa dozvedel dnes veľa nových zaujímavých informácií, ktoré nám pán Grygar sprostredkoval a som rád, že som tu mohol byť. Trošku sa venujem histórii amatérsky a vznik Československého štátu, ako pôsobil Československá armáda a proste ako kooperoval s Tomášom Garrigou Masarykom, Edvardom Benešom a vlastne aj okolo nehody, keď padlo v Bratislave. Takže tiež prínos pre mňa. Každopádne samotný autor, ktorý tu nám bol ochotný prísť vzhľadom na svoj vek a porozprávať aj osobné zážitky, ako vníma osobu Milana Rastislava Štefánika aj to, že napriek tomu, že je hvezdárom, tak hovorila aj o vzniku Československej republiky a vlastne prínosu Milana Rastislava Štefánika, tomu leviemu prínosu k vzniku prvej Československej republiky. A ako vnímate Štefánika vy? Ja ako najvýznamnejšiu slovenskú historickú osobnosť jednoznačne bez debaty na prvom mieste. Návštevníci, ktorí prišli na prednášku Jiřího Grygara, zaplnili hvezdáreň do posledného miesta. Po prednáške sa ho mali ľudia možnosť spýtať rôzne otázky, pričom nechýbala ani autogramiáda.